Vítam vás pri sledovaní ďalšieho z našich podcastov a musím vám povedať, že z toho dnešného mám úprimne veľkú radosť, pretože inšpirovali ma diváci televízie JOJ. Mnohí sa ma pýtajú, ako vzniká spravodajstvo, čo sa podiela a kto sa podiela na tvorbe tohto projektu. Nuž a Ivan Janda, náš skúsený moderátor a vedúci vydania nám určite poodhali dvierka a odpovie na otázky. Vám vitaj. Aho, ďakujem za pozvanie. Musím povedať, že keď ty máš veľkú radosť, ja mám veľký stres. <laughs> Otočili sme si trošku role, ty si uh, moderátor a teda ja už dlhé roky dnes uh, som sa podujal na túto úlohu ja. Uh, ako sa cítiš ako host? Cítim sa veľmi vystresované, pravdu povediac, lebo je to presne tak, že je to naopak. Ja sa celkom rád pýtam, <laughs> strašne nerád odpovedám. Tak poďme teda na tie otázky. Ako vyzerá taký štandardný, klasický deň v redakcii spravodajstva televízie JOJ? Teraz je zaujímavé, že tým, že pribudla uh, jej 24, tak ten deň, ako ho ja poznám, nie je už úplne akože identický. Ja keď som kedysi prichádzal do práce, tak vždy som bol prvý, zapálil som si svetlo, zapálil počítač, teraz prídem do práce a tam už je frmolo, tam už 24, akože pracuje, pracujú aj ľudia na webovom portáli. Ale môj spravodajský deň začína, tak ako hovorím, proste prídem vždy, sa snažím prísť takým väčším predstihom, aby som mal čas trochu pre seba. Otvoríš počítač, pozrieš sa na prehľady, pozrieš sa na to, čo sa deje, pozrie sa na to, s koľkými ľuďmi budeš v ten daný deň pracovať, snaží sa ešte pred prvou poradou určiť si, čo sú pre teba priority, kde vidíš také, že najzaujímavejšie témy. Už ti telefonujú redaktori z regiónov, ktorí majú svoje ponuky, svoje témy a snažia sa ich presadiť do vysielania. Potom príde porada, tá naša prvá je o 9. Tam sedí kmeňový stav ľudia, ktorí sú v práci, produkcia, ja, ďalší vedúci vydania, prichádza človek z 24 aby sme trochu koordinovali to, kam pošleme štáby a dohodneme sa na tom, čo robíme, čo sú priority, na ktorých témach, kto bude pracovať, občas si poviem asi, akú dlžku tomu dáme, čo všetko, niektoré témy rozoberieme detaľnejšie, niektoré len zoberieme a potom o 10.00 tá porada skončí a o pol jedenástej to padne. A všetko sa zmení, prídu nové témy a ty prehodzuješ redaktorov z jednej témy na druhú. Tak asi takto. Toto ma presne zaujíma, pretože je to živý organizmus, nie je to niečo, že ráno naplánuješ o 9. a v podstate ten model funguje až do večera, pretože nie každá hodina, ale každá minúta v spravodajstve prináša nové a nové veci. Ako teda sa rozhodnú, že ktorá téma teda je tá prioritná, ktorú odsunieme na inokedia a ktorá treba, že je aj vyrobená už tá téma a pod záplavou nových a nových tém jednoducho sa ani nedostane nakoniec do toho vysielania. Ako toto funguje? No je to asi na rozhodnutí vedúceho vydania pri konkrétnej relácii. Ja robím noviny každá z našich relácií má svojho vlastného ved vedúceho vydania, čiže noviny o 12. ranné noviny, vlastné vedenie, ale vlastných ľudí má JOJ24. No snaží sa nájsť nejaký kľúč a určite by si mal vysielať to, čo je najdôležitejšie, alebo najzaujímavejšie, alebo najlepšie spracované. A ty musíš teraz určiť na konci toho dňa, čo ide, kedy ide, v akej dĺžke ide, čo v konečnom dôsledku vypadne zo scenára. A to je, tiež veľmi akože stresujúca vec, keď niekto robí na téme celý deň a je presvedčený, že urobil najlepšie, ako vedel urobiť a ty mu na konci povie, že ale už nemám priestor v novinách a proste ťa vytlača nejaká dôležitejšia, podstatnejšia téma, ktorá možno vznikla len pol hodinu predtým a ide do živého vstupu. Nie je to jednoduché, našťastie sú tam aj ďalší ľudmi, s ktorými komunikuješ, máš svojho šéfa, máš šéfa celého spravodajstva, občas sa dohodneš s ľuďmi z JOJ24, že téma, ktorá predsa len majú väčší ten spravodajský priestor, takže ju posunieš tam, potom sa spracováva buď iným spôsobom, alebo ide v tej podobe, ako ty im ju ponúkneš, to už je rozhodnutie ich vedúcich vydania. Ale nie je to jednoduché. Musím povedať, že ja som začínal v televíznom spravodajstve v 90. rokoch, v 92. A vtedy sme... Ešte za Československá. Československá televízia, to je moja prvá zmluva. Československá televízia, štúdio Košice. To naozaj sme plánovali kamery dva týždne dopredu. Dva týždne dopredu si si objednával kameru. Týždeň dopredu si potom ponúkol v Bratislave, že na týchto témach by si chcel pracovať. A zmeniť tú tému vôbec nebolo jednoduché. Ale nebol internet, neboli mobilné telefóny. Proste bol to z môjho pohľadu pravek. Neviem si predstaviť, čo bolo potom v 80 -tých, 60 -tých mm. rokoch. Ten technologický vývoj je neuveriteľný, neuveriteľný posun je v tých informačných technológiách, v tom, že teraz je to naozaj otázka sekundy. Hej? Na začiatku v tej československej televízii, televízii som začínal ako redaktor, to sme si do auta sa dali a niekedy piatí, mal si kameramana, osvetľovača, technika kamery, ktorý bol zároveň šoferom redaktor, na niektoré výroby chodil režisér. A dnes máš redaktora, ktorý vytiahne mobilný telefón urobi všetko sám, strihne, pošle. A tak. Spomínam si na tieto časy a ja som z okolností tiež začínal v slovenskej televízii a tiež to bolo v 90. rokoch, aj keď teda na ich konci. A tam sa pamätám, že nám správy chodili uh, nejakým faxom alebo nejakým som faxom, faxom. faxom. chodili správy sme a fax čítali, to bola vychytávka to sme ako Doslova číhali pri tom faxe, že aká správa príde. Samozrejme, posunulo sa to úplne ďalej, ten internet nám neskutočne na jednej strane pomohol a na druhej strane nás dostáva trošku aj dostreš, lebo skutočne tie správy prichádzajú v úplnej intenzite a v úplnej úplne rýchlosti. Aj to spracované je tomu podriadené. Bolo, však nakoniec to bolo to isté ako tlač. Kúpil si si ráno noviny, ďalšie nové informácie si dostal v Bratislave, v Košiciach z Večerníkov a potom si čakal na druhý deň, ak si bol odkázaný iba na tlač. A televízia bolo to isté, to, čo sa stalo, čo sa vysielalo od 19. a potom ďalšie spravodajstvo prišlo na druhý deň. Možno rozhlas, to samozrejme mal také, že trochu rýchlejšie. Dnes si na úrovni rozhlasu máš rovnako rýchlo tie informácie, rovnako rýchlo ich vieš vysielať. Počet kamier, ktoré sú schopné ísť do živého vysielania, <laughs> mať živý vstup v 90. ale čo ešte pred desiatimi rokmi, to znamenalo e, dostať tam auto so satelitom, e, zaplatiť strašné peniaze za spojenie cez satelit. V slovenskej televízii chodili prenosové vozy, aby si sa vôbec dostal do živého vysielania. To bolo niečo, čo sa muselo plánovať. Teraz e, povieš redaktorovi, zober si batoch. A vysvetlíme divákom, čo a to je? Batoh je zariadenie, do ktorého sa obchali dve prenosové autá. Mm. A dokonca ja, ja sám som šokovaný z toho, ako to ide rýchlo, lebo ja som, ja som trochu spomalený v tých technológiách, to o sebe môžem prezradiť, takže ja stále žijem v nejakej rovine, že batoh, že to bude niečo veľké. Naposledy mi ukázali najnovšie batohy a to sa už len volá batoh, samozrejme je to úplne mini zariadenie, ktoré pripojíš ku kamere a vysieláš naživo, pre mňa šok. Mm. Viackrát si spomenul noviny, večerníky, ranné vydania. Často ťa vydáme na obede s novinami v ruke a popri tom ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, už si čítam v, opäť v telefóne, to je šialená zmena. A neuveríš, ja čítam na obede športové správy tak to mám obzvlášť radosť? Uh, asi áno, ale ja ich nepotrebujem vnímať. Ja mám niektoré športy rád a potrebujem uh, normálne sa uvoľniť, potrebujem trochu pauzu od toho spravodajského mlinčeka, takže si čítam o americkom futbale, o cyklistických trojtýždňových pretekoch, to ma tak baví. Tak to je aj pre mňa nová informácia, že teda... Nám... Ale inak napríklad, keď sa bavíme o tom spravodajstve, že čo má byť všetko v spravodajstve, však to môžeme využiť tú chvíľku, že ty si športiak, ja som akože tvrdý spravodajca, povedzme si. A to je tiež také, že občas sa stierajú, patrí napríklad šport aj do hlavného spravodajstva? Ja som osobne, prepáčte, do, do, do tohto ti veľmi rád vstúpim. Určite áno, pretože šport prekračuje podľa mňa nejakú hranicu, že len šport, ale treba z Majstrovstva sveta v hokeji, to je udalosť, ktorú sleduje celý, celý slovenský národ. To znamená, že určite z môjho pohľadu to má priestor. Z môjho pohľadu takisto, tak potom nerozumiem, prečo sa tak veľmi hádame vždy. že čo vám zoberieme a dáme do My sa skôr možno hádame aj o niečom inom, že samozrejme uh, my chceme toho športu ukázať čo najviac a vždycky tak prídem s malou dušičkou za tebou, že Ivo, prosím ťa, nevedel by si mi 30 sekúnd alebo minútku z, z presunúť na šport a tam potom vždycky hľadáme nejakú tú, tú, spoločnú cestu, vždy sa dohodneme samozrejme, uh, za čo som veľmi vďačný. Ale áno, to, za mňa šport do spravodajstva patrí. Aj za mňa patrí do spravodajstva dokonca aj do toho, že by som to nedelil nejakým breakom alebo niečím. som presne, keď som čakal na toto vysielanie, tak som si pozrel športové správy. Hamšik končí kariéru mm. a to si presne hovorím, že to by mala byť asi téma pre veľké spravodajstvo. Normálne, že by sme to mali asi o 19.30 dať ako veľký šot, predsa len je to legenda slovenského futbalu povedať si. Ja občas pozerám zahraničné spravodajstvo a viem si predstaviť, že keby Lewandowski povedal, že končí s kariérou, tak polské televízne stanice nebudú v ten deň vysielať nič iné. Veľmi smutná udalosť sa udiala na Vianoce, teraz už neviem, či 2, či 3 roky, alebo koľko je to dozadu. Jeden z najväčších velikánov na Slovensku, Jozef Adamec, nás opustil. Bolo to práve na Vianoce a samozrejme my sme na Vianoce šport ako taký nevysielali, ale bráňte sa, kolega si považoval za obrovskú povinnosť prísť, pripraviť príspevok o legende československého futbalu a Spartaka Trnava a bolo to práve v spravodajstve, malo to veľký priestor, malo to, tuším, do troch minút, to znamená, že skutočne takéto veľké témy, keď sa udejú, tak... Určite aj my vysielame v tom hlavnom spravodajstve. A téma je jasné, veď je to, je to ďalšia z tých našich slovenských legend. Ja som to len ako príklad tiež spomenul, že vlastne takto vzniká to spravodajstvo. Že debatujeme napríklad aj my spolu, ľudia zo spravodajstva, športového spravodajstva. Takisto prichádzajú témy zo zahraničia. Mňa napríklad strašne mrzí, že občas sa tie zahraničné témy z nášho spravodajstva vytlačia, vždy si povie, že je niečo dôležitejšie v domácom spravodajstve, že toho človeka viac zaujíma to, čo má na dvore, ako to, čo je za plotom. Niekedy je to ale možno na škodu. Mm. Uh, Vladimír Železný nás kedysi na začiatku Jojky ešte doslova školil a učil, že ak sa stane nejaká veľká tragédia v Číne, kde príde od život XY ľudí, je to veľmi smutné a treba to určite zaznamenať. Ale pokiaľ sa stane niečo v Európe, ľudí to zaujíma viac a pritom to nemusí byť zďaleka až taká dôležitá udalosť. No a najviac nás zaujíma to, čo sa stane susedovi alebo teda niekomu z nášho najbližšieho okolia. Čiže toto je asi tá filozofia, že Určite na tomto aj pracovalo, na tom aj vznikla Jovika. A nakoniec dodnes máme, myslím, najsilnejšie zastúpenie v regiónoch, máme veľmi šikovných reportérov v regiónoch a častokrát aj zdanlivo lokálna téma ak je dobre spracovaná a prináša aj zaujímavý príbeh, dokáže vytlačiť aj veľké témy zo spravodajstva. Ja sa strašne teším, že máme 24. -ku. Že tie témy, ktoré by ešte pred dvoma, troma rokmi z nášho spravodajstva boli úplne vytlačené, povedzme aj lokálkami, sa dnes objavujú na našich obrazovkách, aj keď na 24. -ke. Konečne sa aj tak cítim, že je to stanica, ktorá prináša všetko dôležité, kde každá spravodajská informácia má svoj priestor. Sú tlaky na niektoré určité témy, určite niektoré vplyvné politické strany možno chcú, aby sa nejakým spôsobom alebo možno podnikateľské subjekty... Znova sa vrátim ešte do éry slovenskej televízie. Keď som začínal, tak vládol tvrdý mečiarizmus a teda tam, bohužiaľ, to bolo veľmi prudko tendenčné. Televízia je mi príde ako apolitická televízia. Ako, ako sa to dá docieliť? pri tých tlakoch. A sú vôbec tie tlaky? Tlaky na mňa nie sú. Možno vďaka tomu, že som príliš e, malé ohnívko, alebo neviem. Čiže ak chceš vedieť niečo o tlakoch, zavolaj si úplného šéfa spravodajstva. Predpokladám, že, že nikto z politikov nebude volať vedúcemu vydania. Budú volať jeho ľudia z tlačových odborov a budú ťa presviečať, že tlačová konferencia, ktorú oni robia, je najdôležitejšia. A ty občas máš málo štábov Máš obmedzené kapacity a musíš si povedať, že táto áno, na túto neidem, túto spracujem ak tak len agentúrnym spôsobom, alebo sa opäť spoláhneš na kolegov z 24 -ky. Ale priamo akože veľké tlaky v Jojke ja som nezažil nie osobne. Na druhej strane či sú, alebo nie sú, ja neviem. Podnikateľské. Určite sú aj podnikateľské tlaky. Však... Čo sa budeme akože tváriť? Jojka je komerčný projekt má svojich komerčných majiteľov, tak asi by nebolo úplne normálne, aby si kritizoval svojich majiteľov, aj keď si viem predstaviť, že príde téma, keď ich budeš kritizovať. Ja napríklad cítim obrovskú slobodu zo so strany majiteľov. Nikdy ma nikto osobne neoslovil, to je zase to, zavolaj si rola Kubinu, <laughs> či sú alebo nie sú. Takže tak, ale zažil som všeličo. Samozrejme, bol som, sa smiem, že takmer vo všetkých slovenských televíziách, nebol som v teatrojke, ale zažil som slovenskú televíziu, československú, zažil som markízu, jojku, bol som krátku dobu na voľnej nohe, keď som pracoval ako freelancer. Vždy boli nejaké tlaky. Málo kto vie, že si začínal ako učiteľ? No, lebo to je taká, že krátka história, ale ja sa tým ako nejak netajím. Vyštudoval som pedagogickú fakultu za socializmu. Bolo to spôsobené možno aj tým, ako som sa učil na strednej škole, takže na žiadnu inú školu by ma asi nezobrali. Tam ma zobrali na 1.4, na odvolanie. To si pamätám, ako sme písali, že aký som robotnícky káder a tak ďalej. To už asi nikto netuší, o čom hovorím. Skončil som po novembri, ale napríklad moja pani manželka ešte skončila rok predo mnou a tá dostala umiestnenku. No dobre, to ako necháme... To je hej, asi, asi by sme potrebovali 40 minút, aby sme vysvetľovali, čo je to umiestnenka. Nastúpil som ako učiteľ, učil som 4 mesiace, potom som išiel na povinnú vojenskú službu. Asi by sme museli asi vysvetľovať už tým mladým, že čo to je. Ale krátko predtým som išiel na konkurs do slovenskej televízie. Normálne taký, že vypísaný vo večerníku, myslím, bol. A, pamätám si, že mi zavolal vtedejší šéf-redaktor, pán Fajčík, povedal mi, že ma chcú, že ma berú, že som ich presvedčil a ja som mu vysvetlil, že fajn, tak ja prídem o 9 mesiacov, lebo idem na vojnu. A neuveríš, on ma čakal. 9 mesiacov, a po 9 mesiacoch som sa z tej vojny vrátila a zobrali ma do STV, takže to je človek, čo odštartoval celkom zvláštne moju. A zjavne je to teda karieru. láska na celý život a televízia? Je, ja si neviem predstaviť. Ja stále rozmýšľam, že mám kolegov, ktorí odchádzajú z televízie. Vždy príde také, že zlom kríza. A podľa mňa je to taká tá štyriciatka u reportériek alebo u devčat, možno aj skôr. Dostane sa niekde, a ja som sa tam dostal, robil som dlho reportéra, dostane sa niekam, keď si povie, že či ešte vieš ísť ďalej, či ešte ťa naplňa to, aby si každý deň proste chytil kameru, utekal, robil aktualitu na druhý deň, ráno sa zobudíš, to, čo si robil včera, je zabudnuté. Ja som mal to šťastie, že, že som dostal ponuky na to, aby som mohol rásť v televízii, dostať sa na iné pozície, vyskúšať si šéfovanie, vyskúšať si moderovanie teraz robiť vedúceho vydania, zároveň mám možnosť moderovať. Takže mňa, mňa tá televízia drží ako taký kliešť, ale svojím spôsobom rozumiem aj ľuďom, ktorí po istom čase, ak, ak nadobudnú presvedčenie, že už to ďalej nejde tak môžu hľadať nejakú zmenu. Pre mňa je také desivé, keď idú robiť hovorcov, lebo to si myslím, že to, každému, kto mi príde a povie, že idem robiť hovorcu na štátny úrad alebo na nejaké ministerstvo, tak si hovorím, že to je, že to je smutné, to nepodporujem, ale sú, sú ľudia, ktorí zmenia úplne profesiu a nájdu šťastie niekde inde a tá televízna práca im ostane ako spomienka, alebo možno ako niečo, čo im naštartovalo inú kariéru. Často sa naša televízia, alebo všetky televízie, podielajú aj na veľkých veciach, na veľkých projektoch. To je fantastické, práve som vylial kávu, ale iba trochu, takže sa budeme... A nie je to tak vidieť na obraze, takže... Môžeme pokračovať, tak, tak treba povedať, divákom, keď nevidia, aby aspoň počuli. Dobre, aj To tak, je spravodajská spra informácia, že sme teda vyliali kávu, ale dejú sa aj väčšie veci, napríklad uh, voľby, alebo teda nedávno sme sa rozlúčili s uh, Alžbetou Druhou. Sú to veľké projekty, na ktoré sa uh, v podstate tá televízia pripravuje a nepodiela sa na tom len jeden redaktor, alebo jeden kameraman, alebo jeden človek, ale tam treba... Uh, nejakú súhru, nejaký súzvuk, aby, aby to fungovalo viacero štábov, vedúci vydania, strihači nastúpení, produkcia nachystaná. Však to si povedz, aj tu sme neprišli a nestlačili sme gombík. Niekto to nahráva, niekto striha kamery, niekto pripravil štúdio, niekto urobil produkciu. To je obrovská tímová práca. Je strašne veľa ľudí, ktorí v televízii sú takí, že nepoznaní a možno sú oveľa dôležitejší ako my, čo sa občas vytrčíme na obrazovku. Bez nich by to nešlo. Bez nás sa obávam, že raz príde deň, keď už nebude treba moderátorov. Ja som sa práve dnes zamýšľal nad tým, že skutočne koľko ľudí sa podiela na vysielaní konkrétneho spravodajstva o, o tej 19.30 v podstate do tej zhruba 20. hodiny aj 26. minúty, keď rátame šport počasie. Je to zhruba 3 hodina, ale koľko ľudí sa skutočne na tom podielalo. Zrátal si, alebo ja? Ja, ja ne, nedorátal a som sa. A si, ako ja otáčam tento náš rozhovor, že ja sa pýtam a ty odpovedáš. <laughs> je to tvoja moderátorská skúsenosť, ako bez pochyby. Áno, ja sám netuším, koľko ľudí je. Nemám to spočítané. Mnohým profesiám vôbec nerozumiem, ako v zmysle, že neviem sa im pozerať na prsty. Technologické problémy. Občas sa ti stane vo vysielaní, že ti, my tomu hovoríme, že padne všetko. Ja som bezradný, ale viem, koho mám osloviť. Viem, že, že utekám za svojou šéfkou, ktorá vie, komu volať, ako volať, čo povedať. A ja proste čakám, že to nabehne. Dobre, skúsme konkrétne trebárs projekt voľby. Jednoducho je niekoľko tých štábov, každá tá strana je niekde sústredená a samozrejme všetko to naše štáby pokrývajú, všetko to sledujú. Ako vyzerá tá príprava na takýto projekt? Oh, nie som asi úplne naj, uh, najlepšia osoba. Uh, väčšinou to robia iní ľudia, lebo to sú naozaj veľké projekty, kde potrebuješ dať dokopy technické obsadenie a tak ďalej. Z toho z hľadiska. Te, teraz ale chceš hovoriť o tých predvolebných štúdiách? Skôr ma zaujímalo, že sa podiela na tom v jednej, v jednej hodine alebo v jednom čase je zapojených do tej výroby vymyslím si 5 až 10 štábov a tá koordinácia, ako to, ako to vyzerá. Jedni sú na sdk iní sú na Olano a tak, ďalej, toho, a tak ďalej. To, čo hovoríš, to už je taký, že volebný večer. To už je podľa mňa ako, celkom jednoduché, lebo tam len potrebuješ nájsť dosť štábov dosť šikovných redaktorov, to je proste drina pre produkčných, ale takéto dni v takých televíziách, ako neviem, kde všade, ako to je, ale v Jojke sú tí ľudia veľmi ochotní, napriek tomu, že ich čaká dlhý noc, čakajú ich 24-hodinové služby, v podstate sa nevyspia, ale každý to považuje za takúže profesionálnu česť. Vo volebný večer tam ti samozrejme pomôžu prieskumy, dnes je to oveľa jednoduchšie aj tým, čo sme si hovorili, že dostať sa do živého vstupu je len otázka pripojiť nejaké malé zariadenie ku kamere, spojiť sa cez telekomunikačné siete, okamžite dostaneš toho redaktora do vysielania, za 30 sekúnd ho vieš zrušiť a pripojiť sa do inej centrály musí si len povedať, ktorú centrálu ide. Aj tomu ale samozrejme predchádzajú také tie veci, kde nesmieš zabudnúť na ľudí, ktorí to všetko vybavujú. Musíš sa akreditovať, musíš tam dostať ten štáb, ten musí mať nejaký priestor, musíš zohnať respondenta napríklad. Musíš počítať s tým, že niekde bude smutok a nedostaneš sa k nikomu. Niekde musíš rátať aj s tým, že nie všetci politici sú aktuálne tak pozitívne zmierení s tým, že existujú novinári, a tí ti budú aj v spravodajský večer alebo v deň volieb robiť všetko preto, aby ti ten život skomplikovali. Niekde sú... Na... Neviem. Hej. Druhá vec je napríklad, keď sa chceš baviť o tom, ako vznikajú predvolebné štúdia. To sú zase iní ľudia, ktorí na tom pracujú, ale aj to je komplikované. Musí sa dohodnúť ktorých ľudí kedy dáš dokopy, musí sa spoláhnuť na predvolebné prieskumy. Vždy bude niekto nespokojný, vždy bude niekto, kto, sa, kto bude mať pocit, že nedostal adekvátny priestor, pretože keď bude kandidovať 25 strán, tak nemá zmysel urobiť televíznu debatu, kde 25 predstaviteľov 25 strán dostane úplne identický priestor. Nikto to nebude pozerať, bude to nudné, zdlhavé, Čiže musíš to vyskladať tak, aby to aj bolo televízne, aby to bolo pozerateľné, vnímateľné, aby to bolo atraktívne. Samozrejme, ten, ktorý nebude v top 3 alebo v top 5-ke, bude presvedčený, že si mu zničil predvolebnú kampán, že si mu zobral jeho priestor. Tí, ktorí budú, budú mať priestor, že budú mať pocit, že si im kládol ťažšie otázky ako jeho súperom a tak ďalej. Však nekým sa pozri na polovica tlačových konferencií politických strán je o tom, ako im škodia novinári. Ja sa vždy strašne smejem, že nepamätám ja si na, na, taký prípad, aby niekto po voľbách, kto uspeje, povedal, že uspel som vďaka novinárom, ale všetci, ktorí neúspejú, ti vysvetlia, že neúspeli, pretože všetci novinári boli proti ním. Jasne. A ja ale neviem, neviem v prospech koho boli, lebo ten, ktorý vyhral, ten samozrejme zvyťazil bez pomoci novinárov. Tak je to také smiešne. Tak je to taký náš folklór, by som asi povedal. Áno, hovorí sa, že je to stále horšie a horšie. Ja neviem, podľa mňa to vždy tak bolo. A neviem, či je to horšie, je to také isté zlé, ako bolo. Jasné. to je téma, na ktorú sa dá pripraviť, ale čo s témami, ktoré vzniknú zo sekundy na sekundu? Napadá mi treba z tragédia na Zochovej alebo na Zámockej. Ako získavame my ako televízia tú vôbec informáciu, že sa to stalo a ako potom narýchlo sa organizuje samotná výroba? To nie sú také akože komplikované veci. V dnešnej dobe sa tú informáciu dozvieš takmer online. Niekedy ti zatelefonuje človek, s ktorým si sa už niekedy stretol a mal s tebou dobré skúsenosti. Veľmi často zavolajú obyčajní ľudia, chcú, aby Televízia spracovala tú tému, aby tam išla, aby to neostalo, tak povediac, bez dohľadu novinárov. Čiže tú informáciu podľa mňa dostaneš veľmi rýchlo, či cez mail, cez telefón, cez osobné kontakty. E, väčšinou tá televízia má nejaký štáb, ktorý je v pohotovosti. E, čiže je redaktor a kameraman, ktorí sú na telefón, tým sa telefónuješ a v priebehu pár minút ako umýjú si zuby, ak už je veľmi noc oblečú sa a idú na tú výrobu. Veľmi často sa ti stane, aj to sme hovorili, že nemusíš už dávať dokopy ani veľké technologické zázemie, ten človek nemusí mať. Prvý e, redaktor, ktorý príde na miesto, aj na tej Zochovej, točil na mobilný telefón a potom prišla kamera, ak si to dobre pamätám. Zároveň máš produkčných, ktorí sú v daný deň online na telefóne, non-stop, môžeš ho zavolať v noci, on ti zdvihne a dá dokopy ďalších ľudí. V tejto televízii ja som nezažil také, aby ti niekto povedal, že vieš čo, teraz spím, teraz nejdem, ako ja mám službu o dva týždne. Ak sa stanú veľké veci, ten ľudský potenciál v tých televíziách a myslím, že vôbec medzi novinármi je akože úplne v pohode, tí ľudia sú profesionáli a, a vedia, že to nie je práca, že prídeš ráno o 8, štikneš si a, Vlastne neviem, či ľudia vedia, čo je štiknem si. Dostávame si sa tu k viacerým archeickým záležitostiam. Prídeš ráno do práce o 8. a o 16. Tak, toto v televíznom spravodajstve asi v žiadnom spravodajstve nefunguje. Áno, je to živý organizmus, ktorý funguje 24-7, by sa dalo povedať. Ivo, počas tvojej kariéry ti prešlo rukami nespočetne reportáží, šotov, príspevkov. Vyčaroval ti niektorý vyslovene, že úsmev ma tvári, že ťa pobavil, že bol vtipný, zaujal ťa? To mi dáva Jojka. Jojka je, však musíme sa tváriť, je to infotainment, čiže je to televízna stanica, ktorá by mala prinašať všetko dôležité, ale aj všetko zaujímavé. Dlhé roky sa tu pracuje na tom, aby tie televízne reportáže vyzerali trošičku inak, ako vyzerajú povedzme vo verejnoprávnej televízii, aby tam zaznelo všetko dôležité, ale aby to bolo spracované takým jazykom, ktorému bežný divák rozumie. A ja si myslím, že každý deň sa tam objaví reportáž, ktorá ti vyčarí úsmev. Niekedy aj z vážnych tém sa dá urobiť zaujímavá, dobrá téma. Myslím, že máme celkom šikovných redaktorov, ktorí vedia, kde je nejaká hranica. Samozrejme hrozí to, že pri niektorých synchronoch vieš človeka zosmiešniť, ale to myslím nikto nechce. Človek môže byť vtipný, ale nemal by byť smiešný ako zosmiešňujúci. A každý deň niečo máme, a ja sa priznám, že najviac sa teším na takéto reportáže. Neviem, či to môžem povedať, ale ja osobne politikov neznášam. <laughs> Komplet všetkých od A po Z. A dokonca už asi ani nemám žiadne výnimky. Takže sa teším na reportáže, ktoré nie sú o politikoch. Mávali sme na začiatku takú tendenciu, že vždy sme na záver spravodajstva dávali bodku so zvieratkom. A teda keď už sa tu bavíme o tých veselých témach. Mne sa najviac páčila asi téma o Baranovi. Asi vieš, o čom hovorím? Ale teraz hovoríš o Baranovi v politike? <laughs> Alebo o Myslel som Barana, ale tak to, to, bol, to sú to veci je. skutočne, že toto dokážeme aj takúto reportáž treba ponúknuť divákom a, a, z ľudovie. Vyslovene z ľudovie aj takáto ano. téma. Napríklad také tie zvieracie bodky, to je taký... Neviem, ako to nazvať. To je také svojím spôsobom aj prekliatie Jojky, pretože na začiatku to pritiahlo veľa divákov, ale my tie bodky roky nerobíme a napriek tomu ti polovica ľudí povie, že Jojka, vy ste tí tý s tými zvieratkami. Ne, ja už som si na to zvykol, nejak sa tým netrápim. A naopak niekedy som rád, keď je téma so zvieratami. So do okolností niekedy ich priveľa, som sa smial. Sodo práve pred dvoma týždňami bola taká situácia, my si meníme služby, a ja robím týždeň, týždeň robí kolega. niektoré témy, keď si zapýtal, že čo sa s nimi stane, keď ich vytlačia dôležitejšie, tak máme také, voláme to konzerváreň a to sú témy, ktoré majú istý nadčasový presah. Nemusíš ich zahrať v deň, keď sa vyrábajú majú proste schopnosť prežiť 2-3 týždeň, povedzme. A ja som zdedil v úvodzovkách hovorím, v konzervárni samé zvieracie témy. Oni neboli, že zvieracie bodky, ale bol to problém s labuťou, e, diviaky niekde niečo pojedli, potom tam bola nejaká masaž krajtami, ale to si nepamätám. A zrovna som sa smial a v ten týždeň mi polovica redaktorov ponúkala tému, v ktorej zasvietilo zviera. Ale vznikla z toho napríklad aj strašne zaujímavá, spomenul som tie labute, taký prípad na južnom Slovensku, kde sa labute dostali na makové pole a stali sa z nich závisláčky. Podľa mňa to bola jedna z najlepších reportáží minulého týždňa. Bolo to zvieratka, ale určite to nebola zvieracia bodka. Musíme dať bodku za našim dnešným rozhovorom, pretože ten čas uplynul neuveriteľne rýchlým spôsobom. Ivo, veľmi pekne ti ďakujem za názory. Verím, že diváci, ktorí sa ma pýtali, ako vzniká spravodajstvo, že sme im odhalili tie dvierka, sme im otvorili a sme im prezradili, ako fungujeme. Ďakujem, Ivo. Jo, ďakujem veľmi pekne. Bolo to veľmi uh, príjemné stretnutie. Stále som v strese. A uh, tú, tú kávu po sebe upracujem. <laughs> ďakujem ešte raz a prajem pekný deň.